Budem sa s ňou rozprávať dotedy, dokedy mi nepoloží, dobre? Musím niečo nájsť. Mladších ako 30 rokov neberiem. Rýchlovka, že trojka. Fuj, do píče, tam nechcem ísť volať. Mne nechutne len vidíte obrázok. To nie, tam nejdem. Fuj, to asi, to a, ok. To by som zabudol, čo mám rozprávať, keby som sa tam pozeral na obrázok. Do 18. Čo ti jebe? Do 18.00. Čo to kurva? To je normálne práca, ty koko. To nie len do 6.00 robí, ale to má aj 12.00. To je halus. To je halus. Ok. Prešov. Poďme skúsiť zavolať do Prešova. Ako ma čo? Máš fetiš na čuchanie ponožiek. Čo? To sa mám pýtať. Ako vieš, že to zvládnem. Vieš, že to zvládnem, že sa dokážem opýtať vlastne čokoľvek, ale... Kurva. Dave jedna, čau. Patrecko Serus. Zeptej sa jej, jestli jej nevadí, že si gej. Či môžem platiť aj kartou? Ok, tak to tieto otázky myslím, že ho položia ja kokot. Myslím, že tieto otázky ho úplne položia. To myslím, že to je v piči. Nelaguje to, no teraz by to nemalo. Dobre, teraz by to nemalo. Ideme to využiť. Čo ti ideme? Počkajte, ja niečo vymyslím. Volané číslo neexistuje. Čo? Tak to som... The number you have dialed does not exist. Aha, volané... prebačte. Otočil som to. 0 na miesto 5. 09, 5, 0. Ale kokot! Počúvam, Katka. Zdravím, volám na ten inzerát. Je to ešte aktuálne teraz? A zle vás počujem, mohli by ste trošku hlasnejšie? Áno, je. A prosím vás, za koľko by som mohol prísť, lebo ja som ešte nikdy nebol na takomto nejakom, tak sa pýtam, viete, ako to funguje. No, tantra masáž alebo nuru masáž. Aha. Tantra je masírovanie, masírujem spodom prádle, rukami, nuru masáž je masírujem neha a telom. A to mám byť aj ja nahý? No áno. Aha. Prosím vás, mne už týždeň doma netečie teplá voda, ale ja v studenej sa odmietam sprchovať. U vás sa môžem aj osprchovať? Robíte si za mňa prčo? Nie, myslím to vážne. No, dalo by sa osprchovať samozrejme, ale ako nemám taký pocit z toho, že by si to myslel vážne. A mám si priniesť aj uterák, či to mi tiež dáte? Prosím? Nerozumel som. 1-0 pre mňa. Donútil som ho, aby položila. Easy. Prekúkla ťa, však to kokot. Kto ma neprekúkne? Každý, čo má nad 4 IQ, ma prekúkne. Každý, čo má nad 4 IQ, ma prekúkne, nie? Však to je hneď jasné. Keď len taký retard je zavolá. Nie? Ale položila. Povedal som, že budem s ňou volať, dokedy nepoloží. Takže 1-0 pre mňa. Well played, 1-0, ja ti vyhrávam podľa mňa. GG, 1-0 boys, nie že ja, my vyhrávame. Idem niečo iné ešte rájsť. Teraz budem gay? Mám byť gay, že to chcem vyskúsiť s nejakou peknou ženou? Budeme jej lichotiť, že je taká nádherná žena, že vybral som si vás spomedzi 6668 inzerátov. No a vyzerá to tak, že by sme si mohli aj rozumieť. Dobre, ideme niečo také vymyslieť. Len musím niečo nájsť. Zvolen? To bude asi na... Košice? Do 23... Píče, tomu sme volali. Shit, tomu sme volali. Idem pustiť nejaký pesničku. Zatiaľ, nejaký pesničku. Hej. Kým niečo nájdem. Táto má pekný zadok. Tu sa musí nechať. Linda. Košice. Fuj ty kokot! Neváhaj a zavolaj. U mňa nájdeš to, čo ti iné nevedia ponúknuť. Asi plesen myslí. Diskrétnosť a spokojnosť, aha. Je u mňa prvoradé. Preto je moja ponuka pravdivá a fotky sú samozrejme 100% originálne. Príď a uvidíš, že sa budeš chcieť opäť vrátiť. A prečo by som sa tam chcel vracať? Jedne, že by som sa tam zabudol kokot trenky alebo čo, inak by som sa tam nikdy nevrátil. Haha. Nikdy. Never. Never ever. No, asi to skúsime. Nevolal som jej už niekedy. No čo teda, som gej, áno, a chcem to skúsiť. So ženou. Že či by to fungovalo. Počúvaj, ja mám 1496 sabov, vám to jebe? Asi mám plné ruky práce. Určite mám plné ruky práce.
A možno aj ústa. Áno, počúvam. Dobrý deň, prosím vás, volám na ten inzerát, teraz je to ešte aktuálne, tu v Košiciach? Áno. No a prosím vás, kedy by som sa mohol zastaviť? No neviem, kedy by ste chceli? Najprv asi začnem takou otázkou, že viete, ja som tak inak orientovaný a ja by som chcel vyskúšať, že akože so ženou, že či by sa to dalo. Či... Nie. Tak, nie. A čo ako, že nie? Ako, neviem, čo myslíte. No akože, či by sa mi ten mohutný út dokázal postaviť akože aj pri žene, nie len pri nejakom švarnom šuhajovi, viete? No, často sa toto stáva, keď takto volám na inzerátik, že vám vypadnú slovíčka, no ale čak ako kľudne nájdete reč a počkám chvíľočku. Ako, jak veľmi mohutný? Ešte raz, prosím. Ako veľmi mohutný? To je dobrá otázka. No tak ako, asi predstavte si, že dieťa, čo drží proste dva pomaranče v ruke. Neviem vám to vysvetliť inak, no to by ste museli proste vidieť, no. Dobre, tak o hodinku budem na byte, lebo som teraz u kamarátky. Uvidíme Jantarová 30 o hodinu. V poriadku, ozvem sa. Dobre. Ďakujem, majte sa. Čo si kokot? Ona ma veľmi balila. Fú, cítim sa divne. Cítim sa proste divne, no, tak previnilo. Čo ti jebe? Vidíš? Čet? A že na dĺžke nezáleží. Že veľkosť je nič. Ktorý kokot povedal, že na dĺžke nezáleží. Vidíš, jak som mu presvedčil? Easy. Bupiče. Ešte raz mi tu niekto napíše, že na dĺžke nezáleží, alebo niečo také. Teraz ste to videli v priamom prenose. Yes. Na dĺžke nezáleží. Keby som povedal, že to vám píši švora jak kokot, tak vieš. Nie. Ty si kokot, si jej dojebal noc? Nie, nedojebal. Dojebal by som jej noc, keby som prišiel. Teraz jej nikto nič nedojebe. Dobre. Idem si dať vyťahať švonca. Jemu, jej. OK, môže byť. Odpočítaj, keď tvoj setup, môj setup sa mení každý týždeň, pretože rozbíjam moc veci. Nemám nič drahé, myška, čo ja viem, koľko stála, 70 eur, klávesnica 40 či koľko. Nemám, mal som akože veci, ktoré stáli 150 klávesnica, 150 myška, alebo tak aj normálne sluchátka, ale všetko rozjebávam. Takže, možno raz, keď sa ukludním, tak potom si to nakúpim nejaké bomby, ale teraz nemám. Dieťa s dvoma pomarančmi. Čak koko dieťa, detská ruka som povedal, nie? Detská ruka, ktorá drží dva pomaranče. Vieš? Detská ruka, ktorá drží dva pomaranče. Neviem jej to inak vysvetliť. Stíhaš za hodku do KE? Nemám stíhačku, takže nestíham, bro. Nestíham, ale pohoda. Čauko, ako si už na tom so zubom? Bruno s perou, ahoj, bro. Rozvrtaný ako kot. Vyzerá jak nejaký dierkovaný sír. Ej, dám, či jak sa volá? Neviem. Povedal som dieťa, myslel som ruku decku. Nevadí. No rozvrtala mi ho, ale tak v pohode. Boli to o mnoho menej. A dala mi tam nejakú vložku, liečivú. Nejakú skurvenú pičovinu bielu mi tam natlačila, takže snad to bude fresh. Dobre, chalani, nejaké linky, ak chcete, tak mi ich hoďte sem, pretože tuto fakticky som piči. Tuto som fakticky z toho piči, tu nenájdem nič. Pikachu, dík za dve, sorry bro, a počkaj, ja to radšej prečítam. Baver 100 bitov, Kajča som čítal, Baver dík za 100 bitov, bro, to som čítal už. Pikachu, ďakujem za dve, Maťo, tie gift subsu. Tu píšu, že sa to deje veľa ľuďom a že sú ujebané PayPal účty. OK, tak to neviem, čo s tým budú robiť. Why not fuck? Maťo, kedy prídeš do KE? Vedeli by sme sa dohodnúť na tréningu? Nie, pro nevedeli. Nejdem tam trénovať, šéfo, naozaj. Budem tam hlavne 5 sekúnd. 5 sekúnd myslím, že tam budem. A možno ani to nie. Takže nie, šéfo, nepôjdem tam trénovať, nehnevaj sa na mňa. Nejdem tam za účelom cvičiť. Idem tam za účelom sa len porozprávať a pôjdem naspäť. Vieš? BTV. Konečne krásny na streame. Ďakujem, to si cením. Šéfo, to si cením. Pat, ďakujem za 2,4 sub šéfo. Ten nie je darovaný, takže to je normálne. 2 cm biceps, 2 cm cicina. Zaspal si 100 subov naraz? To od koho? To zas? Ale ty kokot, fakt? Čo ti jebe? Takže 100 subov naraz 8 minút dozadu, to som nevidel. Čo som robil? Volal som, alebo to nebolo tak. Čo to kurva, čo som robil, keď mi dá niekto 100 sabov? Anonymus, dík za 100 sabov.
Čo ti jebe? To je v piči. To sú fakt ako ujebané kreditky a to sa na aké číslo budeš plhať. A to jak budú riešiť, ty kokot? To jak budú riešiť, že niekto ukradne kreditky a či teda kreditky PayPal účet alebo tak? To čo je za sračku? Čo ti jebe? To jak chcú riešiť tí ľudia? Niekto z Twitchu. Čo to kurva? Od koho máš toľko subs? Neviem, robia to viacerým streamerom. Aj Rez mi hovoril, že dostal 300 subov včera. Takže neviem. Neviem. Budú voľať žandare, no jasné, že žandare. Žandare to musia vyriadiť. Pekný večer, šéfko. Kennedy, ahoj. Vítaj, vítaj. Nehraj sa stále na nejakého zakriknutého kokotka. Zahraj drsňaka a povedz jej, jak ju vyjebeš do čereva, jak ešte nikto. To by vám bolo, že? To by vám bolo. Twitch dare found. No, ja si myslím. To by vám bolo, chlapci. To by vám... Zavolaj Geovi. Nie, to odmietam. To odmietam. Bukvičákovi volať nebudem. Fuj, to by som sa dogrcal. To by som sa dogrcal. Fuj. Fuj. Nie. Ahoj, už si full time? Vďaka týmto popičím ľuďom som, no. Vďaka týmto popičím ľuďom som. Za čo som im vďačený. Bude dneska GTAčko? Áno, len chcete nejaké linky, chalani, pozrieť, či ideme hneď GTAčko hrať. Povedzte si vy. Povedzte si vy. Jak chcete nejaký link pozrieť, tak hoďte kľudne do chatu, pozrieme niečo. Do tej 9. alebo tak. A môžeme ísť na GTAčko. Dobre? Počkaj, čo mi napísal vlastne Neverlock do píče? Čo mi napísal Neverlock? Neviem. Dúfam, že hej. Psi kuš. OK, OK. OK. Takže ideme GTAčko hrať. Počkaj, je tu Western? A Western nejako zohnáme. Western nejako zohnáme. Western nejako zohnáme. Dajte mi... Chcete nejaký link teda, či nie? Chcete nejaký link pozrieť? Emero. 20 sekúnd doma. Čo to kurva je? Čo to kurva je? 20 sekúnd, no poď. No, let's go. Ty si vášnivá. Ty si píča blbá 2017, ok, let's go. Ty nejsi vznětlivá. Ty si vášnivá. Ty nejsi nedočkavá. Ty to chceš vědět. Ty nejsi výstřední. Jseš píča blbá. Merci, jedinečné tabulky čokolády. Merci. Co ti? Tak toto je well played, toto je well played. Ty nejsi výstřední. Jseš piča blbá! Co si je? Merci, jedinečné tabulkové čokolády. Merci, pro tebe. Takže takto. Au.